Módu mám rada od malička. Milujem kombinácie farieb a ja módu beriem ako sebarealizáciu. Ja proste milujem takéto netradičné ukončenia, má fantastické veľké vrecká, takže kľudne mobil, peňaženka, všetko v tom. A je proste taký úžasný nadčasový. Posledný kúsok tiež zo second handu je tento trenčkot, ktorý takisto veľmi milujem. Má zvierací vzor. Vnúčka sa ma spýtala, že babka, ty si zebra, takže áno, som zebra v ňom. Zebrový vzor, to ja môžem a v podobe takéhoto plášťa alebo kabatíku sa mi naozaj páči a môže to byť veľmi šmrncovné a také newyorkské, že mám pocit, že bežne slovenské ženy a ani takto ako dospelejšie, staršie nevidíme sa tak odvážne obliekať a mne sa to veľmi páči. Môj názor je, že vek je len číslo a treba sa na seba pozrieť aj s humorom. Ja veľmi rada hovorím, že zozadu gymnázium, spredu múzeum.